Vo štvrtok sa stretli darci krvi v Kongresovo-osvetovom centre Holíckeho zámku. Prítomný sa prihovoril primátor mesta a o hudobné vystúpenie sa postarali Peter Kovárik a Kamil Veselský. Ako spomenul primátor vo svojom príhovore, krv je to najcennejšie zlato, ktoré môže niekto dať. Ide o prejav spolupatričnosti a lásky k blížnemu. Vážené dámy, páni, ctení hostia, hlavne vy, milí darcovia krvi. Mesto Holíci uvedomuje všetko to, čo robíte, a ja hovorím, že ste pre všetkých tých, ktorí vás potrebujú anonymní, a preto aj minulý rok sa rozhodlo udeliť to najvyššie ocenenie mestské, to je cenu mesta Holíč, vašemu dobrovoľnému spolku Červenému krížu tu v Holíči pod vedením už dneska bývalej predsedničky pani Jany Filipkovej. Takže nech vám ten entuziasmus, chuť do života a to dobrovoľné dárcovstvo vydrží aj ďalej. Nenechajte sa utráviť tým všetkým, čo okolo nás sa momentálne deje. To vás chcem požiadať a poprosiť zároveň. A som presvedčený, že v takom množstve, možno že ešte väčšom, sa to každý rok budeme stretávať aj naďalej. Okrem poďakovania darcom krvi sa primátor poďakoval i predsedničke miestneho spolku Červeného kríža Mijava, Ane Durcovej, a bývalej predsedničke miestneho spolku Červeného kríža Holíč Jane Filipkovej. Ja v mene vás všetkých dlhoročnej predsedničke vášho spolku Červeného kríža tu Holíči poďakovať za jej naozaj dlhoročnú a vyčerpávajúcu činnosť a som presvedčený, že nová pani predsednička pani Ružičková tú štafetu preberie a že tá činnosť toho nášho Holíckeho Červeného kríža bude ďalej pokračovať ešte v lepšom móde ako doteraz. Po úvodnom programe pokračovali všetci v uvoľnenej atmosfére pri pohári červeného vína. V Holíči je registrovaných vyše 350 darcov krvi. Veríme, že toto číslo ešte porastie a darcov bude pribúdať. Všetci prítomní si odniesli domov tiež symbolickú kvapku krvi.